Nie. Tento model hľadám už roky. Počkaj, tento? Takéto hodinky sa dajú zohnať všade. Je to limitovaná edícia. Celosvetovo vyrobili iba 10 000 kusov. Počkaj, ty chceš nosiť 30-ročné hodinky? Aj nosiť? Mal by som ich vystavené vo vitríne. No počkaj, ale to sú dosť drahé na to, že by si ich ani nedal na ruku. Nie? Je to zberateľský kus. To je stará nároha. Čak prestanú fungovať? Je tam nesmrteľný švajčiarsky strojček. A vieš, dobre, tak si ich kúp. Fakt? No. A prihoď do košíka ešte tento náramok, dobre? 4000 eur. Však to je limitovaná edícia, nie? Mhm. Na zdravie.